V európskych voľbách je veľmi dôležité voliť, lebo to je budúcnosť Slovenska. Dôležité je voliť niekoho, kto v tej zahranično-politickej orientácii nie je pomýlený a kto vždy spája budúcnosť Slovenska s tou vyspelejšou západnou civilizáciou. A myslím si, že toto Eugen Jurzica vždy robil. Medzi analytikmi, ekonómami na Slovensku panuje názor, že je to jeden z najlepších ekonómov staršej, alebo chcel som povedať strednej generácie na Slovensku.